Takže čaute ľudia, ja vás dneska vítam môjho nového videjka. Tam je Pentville, kamo, tam je Pentville, hlívni to. My máme 2 minúty ľudia a už je live event, nemyslíš vážne. Ak to stihneme, rýchlo líbni to. Ale veď sa to ešte načítava. Ale, lebo B3 tam musím dať. Hej, mám už som teraz rýchlo získal level up za 2 minúty. Dobre, daj rýchlo ready. Máme 2 minúty, máme 2. Načítavam, kam ja nemám internet, jak Alka. Veď si v lobby. Ale mne sa to ešte načítava. Neboj sa, Maťo, to stihneme. To nestihneme, máme 60 sekúnd. Nevadí, počkaj na vás, neboj sa, stavím sa. Yes, ľudia, ak stihneme koniec tejto sezóny, tak ja som mega šťastný. Nie, ja ešte viac. Už budem mať konečne viac skinov zase. GG, Battle Pass, aj ty budeš mať, neboj. Ale čo mám ešte napríklad na svojom bláze, ja som to nestihol. My to stihneme na sekundy. Ja verím tomu, že my sa joineme a bude vlak a stihneme to na sekundy. Ja budem pozorovať z vlaku, ja to budem pozorovať z vlaku. Ale dúfam, že to má byť o tej 8. Yes, počuješ, vybuchne to, aha, počuješ? Ono to už vybuchne. Hej, ľudia. Wow, wow, ľudia. Máme tu koniec sezóny. Hej, tancuj, potancuj, tancuj. Máme tu koniec sezóny. Chapter 5, Season 2. Koniec sezóny, Chapter 5, sezóna 2. Pozeraj na ten blesk. Koniec sezóny, Chapter 5, sezóna 2 je na svete. Sme to stihli. Koniec sezóny je na svete. Pozeraj. Koniec sezóny. Koniec sezóny. Yes, koniec sezóny je na svete. Yes. Ja neidem na jaskyňu, ja idem pozorovať toto. Ľudia, čumte na tú sopku. Hej, ideme na Olympus, ja budem ešte na glideri. Ja budem ešte na glideri, veď žiadna sopka, ja som sa pomýlil. To bol dobrý blesk, kámo. To bol event. Ešte bude druhý, kámo, ináč. Ale dáme sa tiež čo ako stretneme. Nestretneme. Ale on má 90 hráčov. Ľudia, my sme v hre s Dadom. On má 98, nie sme. On má 98. Ľudia, pozrite, čumte. Pozrite, yes. Ľudia, ja neverím. Ľudia. Konečne koniec sezóny. Ja nemám nič, ale viem to, že je koniec sezóny. Ale ja sa teším, keď bude asi ďalší blesk o chvíľu. Ale vieš, že teraz my sme to stihli na sekundy. My sme to na sekundy stihli. Ja nemám ganu. Už mám. Kámo, ja som taký šťastný. My sme to stihli na 1 sekundu, really. My sme to stihli na 1 sekundu, hádam. Hej, mám tieto veľké, poď sem. Nemôžeme zomrieť. Lebo je koniec sezóny a musíme vyhrať takto na konci sezóny. Vieš čo, ja ti to vymením za toto. Urobíme trade, ja to vymením za toto. Kámo, ja sa teším, konečne koniec sezóny. Ja neverím, kámo. O 8 dní nám končí sezóna a teraz tam ten blesk bol. Jasne. Hej, počkaj, berem si guny iba. Yes, ľudia, yes. Toto nechcem.
Hráč asi hráč asi. Poď už. Jo, motorka. A tam asi hráč, tak počkaj, budem mieriť. Tak nie. Ešte dobrý skin. Koniec sezóny, ľudia sa blížia. Daj John Cena. Yes, John Cena. Oj, dolaro. Da. Krídla sú tvoje. Tak do snajpy. Viem, ja som ti dal tú DMR-ku, tak ho použiť. Ono má hnusný scope, ale dobré. Aha, ale oni idú z Olympusu. Tí gamerovia, čakaj ma. Krídla. Zober si, lebo máš menej HP. Yes. Adam, dropnem ti toto, no. Namiesto tých krídiel. Nepadla, kamo. Tu máš Big Shield. Yes, díkes. Úplne, bo ja mám epickú ganu. Tú modrú ganu môžem? Hej, zober si. Tá česká je tvoja. Hej, a chceš dať čo nie super. Aj tak mám Mňa myklo. A ja mám krídla. Yes. Ja nemám, ale ja som povedal, že mňa myklo. Dobre, idú hráči. Poď, ideme ich rozdrtiť. Koniec sezóny, rozdrtíme ich. Ja som zdochol. To sa nedá, kámo. Poď, zabij ho, Adminátor, nie, nemôžeš zomrieť, Yes, Adminátor je God. Ty si god. Aj ty, kámo. Nejaká tu čierna rytierka zabila normálne tryhardera, kámo. Ja som to slidol a som bol v epickou ganu bije, čo to... Hej, medkit, potrebujem medkit, máš? Hej, mám. Díkes. No, ale... Zišlo by sa mi začať. To sme stihli na sekundy, kámo. Ešte bol Pentville. Pozor, idú ďalší. Ja som dead, ja mám 30. Nenechám ťa tam. Zeusky! Bum! Dobre, utekám sa ošetriť, idem sa ošetriť. Nice, no, ja už som dal toľko kilov, kámo. To je dobré. Ľudia, ja sa ošetrujem, OK. Ty sa máš decik, ja mám málo. No hej, minulú hru som ja všetkých fajtil, teraz ty. John Cena! Big Shield. Dáš mi? Díkes, aj tak mám menej. To musíš zakryť. Hej, poď do Olympusu, bude ďalšia fáza asi. Poď. Hej, poď sa pozrieť na tú sochu, možno bude ďalšia fáza, možno. Nebude už. Ale možno bude. Ale ešte to svieti, pozri, ešte bude. Ešte bude. Máš. Jasne, vylútili ho. Adam, poď semka. Čakaj, máš fakt. Poď, Hej, pozri sa, aký mám pickaxe, aha, pozri. Hej, pekný, aha, pozri, aha, Adam. už vaní. Tuto to je, pozri, tuto to je. OK, tak ja si to vyťažím. XP. Veď dokončíme túto hru. Bože môj. Neboj sa o čo. Ja ho vyfajtím. Tak veď ty si ho začal. Tak čuduješ sa, veď NPCčka majú aimbot. Ja som si ho zobral tu. Tu máš rare putu. Či je rare, ale common. Moje zlato. Nechaj si lajteho, mám 5000. Ja mám 366.
Ja ju nechcem. Ty si zober toto. Ale ja mám red. Ja mám dve rejrky, ja nechcem. Ja mám jednu. Poď, šoferuješ ty, ja strieľam. Podarila som. Ideme. No scope. Ale dakoho to muselo hitnúť, nie? Ale... Ja nemám ani. Tu je Adam! Pozri, tu, aha, pozri. Yes. Máme plné. Poď Adam. Toto je naše. A teraz by sme tu stretli Davida, aby som ho upikexoval. A tam on taký by ti písal na Xbox. Ty jeden, ty si sami hackol do mojej hry. Hej, miníčka, chceš miníčka? Ja si zoberiem. Ja mám... Mám 3 miníčka. Fajty! Viem. Yes. Zabil som ho. Oh no! Adminátor. Nemôžeš zomrieť. To čo má za hacky? Vypni, dobra. Ja dám ready up, ty to lívni, ja dám ready up. Asi ja idem tiež do lobby. Lebo ja si musím dať slovíčka. Čaute. Čus. OK ľudia, ja sa teším. Mám už toto súrb. Kedy už dostanem z questu? Ešte mi chýba na tento pickaxe. A ešte mi chýba toto. Počkej, kúknem si questíky. Počkej, toto. Jaký na vetre quest? View rewards. No, má edit style ešte. Ja veď môže byť ona, aha, chápem. Ľudia, lebo pozrite, ona môže byť ešte takáto. A môže byť ešte taká. Musíte počkať, že kým sa zmení. Men sa už. Tak nič, to sa nezmení. Ľudia, ja si dám nejaké kombíčko, ja si chcem nechať toto kombo. Pickaxe, ten sa k tomu mega hodí. Podľa mňa by sa k tomu tento pickaxe ani nehodil, a tento už vôbec. Jež ľudia, ideme pekne na tomto. Ideme si dať pekne umbrelu. Ľudia, ja si očekujem iba na YouTube, že kedy má byť nová fáza live eventu. Lebo ja sa teším, že som s adminátorom na jednu jedinú sekundu. Ja jednu jedinú sekundu. Tu je Pajus, ja si kúknem jeho stream. On tú sochu, on ju pozoroval. On hral kastúmky. Čo? On pozoroval koľko? 15 minút. Ľudia, ja netuším, že kedy bude ďalšia fáza, ale určite asi tak o 9 by mohla byť. Neviem, asi tak o 9 cca mohla by byť ďalšia fáza. Ja neviem, ľudia, ja neviem.
O 9:00 by mala byť ďalšia fáza, ja sa teším. Mega. Ľudia, ja som to pozorovala až z ďaleka, stade to, no. To je ani dobré, že ja som to stihla, že sa na toto. Hore Fortnite crew. Čo tu robí? John Wake. Ni John Wake, jak sa volá. Ni ani Alan Wake. Zabudol som, jak sa volá ten skin už. Poďte, hrajte so mňou! Máte radi Chapter 5 Season 2. Ideme na Olympus, ľudia. Nie, predtým sme padali na Olympus, teraz ideme na čestku. Tá čestka zmizla z mapy. Tá čestka zmizla. Čo? Či som slepý? Tá čestka zmizla z mapy. Ľudia, ona bola tu? Tá ruka úplne už uhynula a čestka tam vôbec není. Do tej česky asi uhodil blesk a teraz tam už vôbec není. What the heck? Toto čo je? Fortnite? Vy mi dávate šoky riadne. Toto čo je? Najprv blesk, potom zmiznutie česky a potom vybuchne celá mapa na konci sezóny. Ja už vidím, jak vybuchne celá mapa na konci sezóny. Minička. Najprv Big Shield, potom minička, ale nie. Toto. Teraz Big Shield. Yes. Ľudia, my si ideme omrknúť toto. Pozerajte. Najprv vyťažím ešte. Zoberiem si nábojky. Ľudia, sa teším, keď bude potom už koniec tej budúcej sezóny. Asi tak o 2 mesiace, o 3 mesiace by mal byť koniec. Chapter 5 Season 3. Ja sa teším už aj na Battle Pass. Už je aj líknutý troška. Tak sa teším aj na Battle Pass, na všetko. Lebo tento koniec tejto sezóny bol mega. Tento koniec sezóny ešte vidíte, že hrám túto sezónu. Aktuálnu, ale blíži sa už ten koniec sezóny. Ešte neskončila, ale sa blíži koniec sezóny. Ja aj taký som smutný. Ale zároveň aj šťastný, no. Ľudia, čumte na to, aké to je. Ideme si to omrknúť zblízka. Zmizla tu aj čestka už. Tu bola takto dropnutá čestka, presne kde som ja. Kde je tá ruka, ona už tá čestka zmizla. Tu keď som, tak by ma nemal vidieť hráč, nie? A keď som, tak to by ma mal vidieť, no. To je bug nejaký, pozrite. To je bug. Tak, kto sa rebootul? Ja hrám Dua? No nie, ja hrám Dua. Lebo počul som rebootnutie, tak to mi bolo jasné. To mi bolo jasné, že hrám Dua. Keď som počul reboot. Idem jak ninja. Bo ja mám profilovku ninju, nie toho youtubera. A proste mám ninju na profilovke. Ja som ninja. Yes. Ja som ninja, nechajte ma.
Ešte tu by mala byť dole nejaká. Ľudia, toto by som zmenil za toto. A dúfam, že už bude ďalšia fáza. Sa teším na ďalšiu fázu, ak bude. Tu bol dať reboot. Dúfam, že ten hráč ma nevyfajti. Sa čudujem, že hrám dua. A že ma ešte tu nikto nezabil. Sa normálne tým ľuďom čudujem. Ja hrám dua. A že ešte normálne, že... Jak to poviem, že... Jak to poviem... Že hrám dua a že nikto nelúči. Ruinec. Restore Drills. Že ja hrám dua a že... What? Prečo nikto nelúči? Že ideme sa tam na aute pozrieť. Už tam nie je nič, no. Takže už tam je nejaký hráč, ale to hráč nie je, ako vidím. A že to je hráč nejaký už. Ja som solo hráč. To bude banger, ak to vyhrám, veľký. Tak, som nezničiteľný. A že tam hráč už robí emoty, že pup. A ja iba, že pup sa zadu. Kde je čestka? Tu je čestka, pozrite. Ľudia, ja sa mega teším na tú ďalšiu fázu, proste mega. Ja na mobile budem asi čumať aj pajúza. Počkaj, čakám, sa zašijem v kríku. Idem si pustiť pajúza. A túto si takto oprem a uvidíme, kedy bude ďalšia fáza, aspoň. Aspoň to presne uvidíme. Teraz kúka rovno. Kúknite teraz na jeho stream, presne. On teraz kúka, ako to česká zmizla. Ukáž? Dú. A česká sa vyparila. Jaj. Normálne, že tu česká sa vyparila z mapy. A on čumí blesk. Teraz on kúka záznam, čo bolo. On kúka ten remote player, či neviem už. On proste spektí celú mapu, ja neviem jak. No nejaké videjko spustené. Okej. No. Aby som vedel, že skade idete. Do riči. Hlava. Ja som ninja. Nechajte ma, ľudia. Au. Au. Yes, ľudia. Ešte, že ma toto zachránilo. Á, to nemyslíš vážne. Som už jedno duo zabil, možno aj druhé. No, tak asi oni mňa, no. Ja, ľudia. Ľudia, ja by som už toto videjko ukončil.
Ja sa s vami lúčim. A čus.